slnko a jeho energia. Tak práve tu sa snažia využiť známe fotovoltaické panely, ktoré ju premieňajú na energiu elektrickú. Takúto energiu musíte buď hneď využiť, alebo ju niekam uložiť. Napríklad do batérie, alebo vďaka významnému slovenskému patentu aj do niečoho iného. No a práve o tom je moja reportáž. Na prvé počutie to znie možno čudne, ale elektrická energia z fotovoltaického systému sa dá uložiť do vody. Presvedčil sa o tom autor svetového patentu pán Daniel Lako už pri svojom experimente v roku 2008, kedy k fotovoltaickému panelu pripojil bežnú špirálu na ohrev vody. Špirála bola roztopená a vtedy ma to veľmi potešilo, pretože som videl, že ten panel naozaj vyrába energiu, ktorá sa cez tú špirálu môže dostať do vody, pokiaľ tá špirála vo vode bude ponorená. Túto energiu, pokiaľ dokážeme uskladniť a vyregulovať, máme nový výrobok na svete. Svoj svetový patent tak po niekoľkoročnom testovaní pretransformoval do unikátneho fotovoltaického systému, ktorý dokáže energiu z panelov využiť až na 99%. Prvý patent sme získali v Spojených štátoch amerických, nasledovala Austrália, Japonsko, Južná Kórea, Čína, Turecko, celá Európa samozrejme, Argentína a posledný patent máme z Kanady. V Európe sa tešia ľudia z našich výrobkov, hlavne v Španielsku, potom je to Holandsko, Nemecko, Polsko, celý Balkán. A ako to funguje? Vyrobená energia z fotovoltaických panelov sa totiž prioritne uskladňuje v zásobníku vody. Jednoducho v ňom teda vodu ohrieva. Aj malý výkon z jedného panela pritom dodá vode niekoľko stupňov Celzia. A to dokonca aj pri zamračenej oblohe, i v zime. Výhoda fotovoltaických panelov je aj v tom, že oproti solárnym čerpajú energiu priamo zo slnka, nie z tepla. Tým, že slnko svieti počas celého roka, je panelom jedno v podstate, či je zima alebo leto. Preto fotovoltaický ohrev vody funguje celoročne a pokiaľ naozaj zima a svieti slnko, funguje o to lepšie, že ešte lúče sa dokážu odraziť od okolitých striech, na ktorých je sneh. Systém sa teda vždy snaží získať čo najviac energie a samozrejme ju aj celú zužitkovať. Tým, že náš systém dokáže podporovať nielen ohrev pitnej vody, ale dokážeme ho pripojiť na kúrenie. A kúri sa na Slovensku priemere 220 dní v roku, takže využitie našho systému pomer kúrenie a ohrev vody je minimálne 220 dní úplne naplno využitý. Predhriatá voda sa však dá využiť nielen na výrobu teplej vody pre domácnosť či na vykurovanie, ale vie pomôcť i pri takom praní. Dá sa nastaviť zmiešavací ventil na hodnotu napríklad 25-30 stupňov. Takto zohriatá voda samozrejme predohrieva pračku nielen počas prania, ale aj samotné plákanie potom je ďaleko účinnejšie. A rovnako aj pri umývačke riadu, ktorá môže mať na vstupe predhriatú vodu zo zásobníka a nemusí ju tak vôbec napríklad zohrievať. Pokiaľ dáme malý zásobník do linky vedľa umývačky riadu, tento náš zásobník prebytočnú energiu dodá do umývačky riadu a umývačka riadu v tú ránu nemá na umývanie žiadnu spotrebu energie. Okrem nejakých 50 W, ktoré roztáčajú vodu v umývačke. K fungovaniu celého systému sú okrem fotovoltaických panelov potrebné aj dve patentované zariadenia. Tie optimalizujú a riadia výrobu elektrickej energie. Energiu z panelov dokážu rozdeliť buď na ohrev vody, alebo na napájanie meniča, alebo pošľujú do kúrenia, alebo na ďalšie využitie na akýkoľvek spotrebič, ktorý vieme pripojiť na jednosmerný prúd. Ideálnym riešením pre domácnosti sú pritom 2-kilowattové systémy, ktoré sa môžu do domu dostať naozaj veľmi rýchlo. V našom prípade je montáž veľmi jednoduchá. Priemerne dvaja ľudia na Slovensku dokážu náš systém komplet namontovať za 5 hodín. Naše zariadenie je absolútne bezúdržbové. Roky bude fungovať bez toho, aby niekto niečo do neho musel vložiť. Zaujímavá je aj návratnosť investície, zvlášť po tom, čo sa naša vláda rozhodla podobné zelené technológie podporiť. V tomto prípade je to práve pri 2-kilowattovom systéme len 6 rokov. Určite ide teda o moderné a efektívne využitie energie zo slnka.
Škoda však, že skôr ako Slováci ho ocenili naši českí susedia.